Nový kanál Hranice, vitaj. Hoci to tak nevyzerá, sme len na námestí pred hlavnou stanicou jedného z európskych miest, Gorica, ale treba spomenúť, že dvoch miest. Nová Gorica je na slovinskej strane a tu máme taliansku Goriciu, po slovensky Gorica. Momentálne stojím v dvoch krajinách, v Taliansku, v Slovinsku. Je tu pomyselná čiara, námestie sa renovuje z dôvodu toho, že toto dvojmestie bude hlavným mestom kultúry 2025, čiže už zajtra, keďže toto natáčame 31. decembra 2024, Silvester. Takže námestie sa pripravuje na veľké udalosti a ideme sa pozrieť ďalej. Mesto Gorica patrilo pôvodne celé Rakúsko-Uhorsku, ale počas prvej svetovej vojny sa priamo v tejto oblasti diali boje medzi Rakúsko-Uhorskou a talianskou armádou a nakoniec pripadlo celé mesto Gorica v prvej svetovej vojne Taliansku, rovnako ako oblasť na východ odtiaľto. Za druhej svetovej vojny spravovali Goricu teda najskôr stále Taliani, potom slovinskí partizáni, nakoniec ju mali aj spojenci, čiže bolo to chaotické, dá sa povedať zjednodušene. A po druhej svetovej vojne bolo jasné, že hranice sa musia meniť. A juhoslovansko-talianská hranica bola určená paradoxne z Paríža v roku 1947 a viedla práve tadiaľto. Čiže vznikol tu nejaký zvláštny kompromis, kedy reálne celé staré mesto pripadlo Taliansku, ale hlavná stanica, železničná stanica Juhoslávy. Čiže Juhoslovania sa mohli dostať sem, napríklad z Ljubljany, ale reálne nemohli prejsť túto hranicu, respektíve záleží v ktorom období. A tak, tu sme mali v strede námestia rovno pred stanicou plot rozdeľujúci dve krajiny a reálne východ a západ Európy. Hoci samozrejme Juhoslávia nebola úplne typický východ. Silvester v Gorici, hlavným mestom kultúry 2025. Talianská hraničná budova na pravej strane, Slovinsko je naľavo. Múrik deliaci dve krajiny. Dneska v Schengene, pohodička. Prekračujeme z Talianska do Slovinska.
Taliansku. Juhoslávia, respektíve teraz Slovinsko je hneď hentam. A počas istého obdobia obyvatelia tohto mesta je druhého, respektíve širšej oblasti okolo 10 km vedeli dostať tzv. Prepustnicu, čiže priepustku na prekračovanie hraníc, aby mali aspoň o niečo jednoduchšie spolužitie na hraničnom území. Tu je iba cyklotrasa a autom zakázaný prechod. Itália, Slovénia. Máme tu aj colnicu, ktorá slúži teraz ako múzeum pašovania. Tak sme si kúpili, nemusíme ho ani pašovať teraz, tričko na šverc. To je zástava, ktorú vyrábali v Juhoslávii v talianskej licencii. Na šverc znamená na čierno. Takže na čierno sa tu pašovali cigarety, vajcia a všetko možné. Prepustnice in meja postaja z vsakim novim sporazumom bolj prehodna. Šverc začne počasi postajati nacionalni šport. V Italijo so ljudje na skrivaj prenašali večinoma meso, žganje, cigarete, maslo. Tisto, česar v Jugoslaviji ni primanjkovalo. Iz Italije pa so švercali, kar se v Jugoslaviji ni našlo, ali je bilo slabše kvalitete. Kava, sladko riž, južno sadje, rože, pometi, zdravila, orodje, ploščice, gradina. Že ja som to pochopila, že také tie bežná spotreba. Povedz. No, že smerom z Slovinska do Talianska sa pašovali také tie lacné veci bežnej spotreby, ako maslo, vajcia, mäso, alkohol. A z Talianska sa pašoval skôr ten luxusný tovar naspäť. Presne tak. Káva, ryža. Hranica ide tuto, na kraji cesty. Taliansko je toto, tento dom patrí Taliansku. Pôvodne mala ísť hranica nejako takto ďalej doprava. Tu ešte vidíme jeden hraničný kameň. Ale v tejto výlke za týmto múrom bývala pani Liduška, ktorá z nejakého dôvodu nechcela patriť Juhoslávii, čo je na tejto strane. A tak sa vraj rozhodlo aj vďaka možno dcére Churchillovej, Winstona Churchilla, že nakoniec táto vila pripadla Taliansku. Takže hranica ide trošku vedľa oproti pôvodne zamýšľanej čiare. A cez tento múr vraj dokonca preskakovali viacerí utečenci a pani Liduška im pomáhala prechádzať do Talianska. Takže taká zaujímavosť opäť na úpetí kopca Sabotín. Takže pôvodný vstup do výlky bol niekde zrejme odtiaľto, kto vie presne, ktorá časť múru to bola. No ale keďže hranica vznikla tuto, tak si Liduška spravila nový vstup z talianskej strany a má teraz dlhú príjazdovú cestu. Teda ona už nežije, ale dlhú príjazdovú cestu do výlky z talianskej strany. Ďalšia hranica je priamo tu. Domček v Taliansku. Tu je nejaký divný, temný kút. A čo, už som v Slovensku? Ani neviem. Asi tu. Už som. Dobre, toto je iba okraj dediny. A
kým napríklad zimné korčulovanie si môžu užívať tak aj obyvatelia Talianskej Gorice, ako aj slovinskej Novej Gorice. Čo sa týka architektúry napríklad, tak pôsobí slovínska časť mesta alebo slovinské mesto výrazne odlišne, keďže bolo vybudované reálne až v druhej polovici 20. storočia, respektíve po roku 1948, kedy sa celé nanovo plánovalo. Dominuje tu teda moderná architektúra a Slovák a Čech sa tu môže často cítiť ako doma. Slovinsko, Taliansko. Hranica vedie takto krásne aj vrcholom k vrchu Sabotín, rovno nad Goricou a Novou Goricou. Hraničný kameň. Momentálne sme v Taliansku. Na druhej strane je Slovinsko. Pozostatky objektov a tu máme Slovinskú Goricu, respektíve Novú Goricu. Tam Taliansku Goriciu. Pekne predelené, hranica ide niekde tak. Respektíve hneď vedľa železničnej stanice. Jedna z kavern z prvej svetovej, postavená rakúsko-uhorskou armádou. No, už aj dneska voľne prístupná pre turistov. Saminku taká vonku. Sabatine je nápis Tito. Viditeľný pekne zo skoro všetkých častí Gorice. Nápis Tito na Sabotine dneska je trošku zamračené, tak to vidíme trošku slabšie. A opäť sme na hranici. Gorica je hneď tuto. Talianska. A dneska máme 1.1., takže symbolicky dneska sa toto dvojmestie, Talianska Gorica a Slovínska Nová Gorica, stáva európskym hlavným mestom kultúry. Veríme, že bude inšpirovať mnohých k spájaniu a nie k rozdeľovaniu. Sme kúsok od Novej Gorice a od Gorice. Talianská hranica je niekde tu a Juhoslovania tu stavali rôzne strážne veže, napríklad takúto, a nám sa podarilo získať kľúčik, tak poďme vyskúšať, či funguje. Dva zámky. Jo, poďme dnu. Wow. Autentické zábery. Iha. Wow.
Ďalší, opäť potrebujem kľúčik, či toto si vieme sami odnúknuť. Čo tu je, on je zhrdzavený. Tak predsa. Výhľad na Alpy. Paráda. Výhľad do Talianska. Tesne pred západom slnka. Nachádzame sa v Slovensku, ale za chvíľu prekryžujeme do Talianska. Iba na malý úsek 1,6 km, jak vidno na mape. A paradoxom je, že túto cestu spravuje Slovinsko, respektíve v minulosti Jugoslávia. Postavená bola v roku 1985. Taliansky názov pre túto cestu je Strada di Osimo, podľa zmluvy Osimskej, ak sa nemýlim. A už teraz vchádzame do Talianska. Je oddelená plotom, múrom, čiže spravovali ju Jugoslovania. Jugoslovania mohli touto cestou prechádzať, ale nemohli z nej výjsť nikam von. Križuje ju talianska cesta tuto hore, ale nie je nejako spojená s touto. Jak sa volá jugoslovanský názov, alebo slovínsky je Sabotínska cesta, keďže je na úpetí hory Sabotín. Vlastne bola spravená predovšetkým pre ľudí žijúci v dedine pod Sabotín, ktorá je kúsok odtiaľto. V podstate je až absurdné, ako ďaleko museli cestovať, respektíve akým okruhom pod Sabotínci, ak chceli dojsť do Novej Gorice, ktorá je reálne pár kilometrov vzdialená, ale museli ísť neskutočnou vzdialenosťou, keďže cez Taliansko prechádzať nemohli. Takže vďaka tejto medzinárodnej zmluve bola táto cesta následne postavená. A napriek tomu, že už sme v Schengene dosť dlho, stále tu máme plot okolo, čo je celkom taká absurdita alebo zvláštnosť pri najmenšom. A možno sa skúsime dostať z talianskej strany, keďže stále tieto cesty s ďalším týmto mostom nie sú nejako prepojené, ale dá sa tam dojsť. Prejdeme do Slovenska, opäť do Talianska, z inej talianskej strany prejdeme. Čiže vlastne táto cesta spája iba Slovensko so Slovenskom. Tak ako kedysi západný Berlín so západným Nemeckom, keď viedla tak podobne ohraničená cesta teda cez východné Nemecko, kde tiež západní Nemci nemohli z cesty vystúpiť. Mohli dojsť iba do západného Berlína. A koniec, a tu máme značku Republika Slovénia, takže koniec Talianska. Opäť sme v Slovensku. Sme v dedine Podsabotín a končíme. Opäť ideme zo Slovenska do Talianska, už ani nepočítame koľkýkrát. Ideme sa pozrieť nad cestu Sabotínsku. Tak nad Sabotínsku cestu z tej talianskej strany sa zjavne nedostaneme, keďže je tam zákaz a je zjavne strážená military vojakmi, takže nebudeme to zbytočne riskovať. Cigarete, ki jih odvržemo v smeti, škodljive tako za okolje kot za zdravje. Prepoved bo omejila novačenje mladih kadilcev, kar je namen teh tobačnih izdelkov. Pri nas je medtem prepovedana le prodaja aromatiziranih. Keď v roku 1947 rozdelili hranicu medzi Talianskom a Jugosláviou, tak absurdne išla napríklad tu pri dedine Miren priamo cez miestny cintorín a reálne rozrezávala hroby. Takto, čiže nechcem ísť do morbidných detailov, ale bolo to takto. Dneska už to dáva viac zmysel a je rozdelená takto. Čiže vidíme, kde sme. Hranica už má trošku hranatejší tvar, keď to tak zoberieme, nejde priamo. Takže tak.
Tak sa s vami lúčim zo slovinsko-talianskej hranice. Verím, že môj prvý diel časti alebo kanálu Hranice sa vám páčil a prinesiem aj nejaký ďalší. Nech nás hranice nerozdeľujú, ale spájajú.